Rozprávka o prastarom klobúku. Kde nebolo, alebo sa zrúcalo, žil starý, prastarý klobúk. Mal zvláštnu kondičku. Mal aj svoju stuhu, potrhanú. Zbožňoval víno, aj keď ho nepil. Mal ho však rád. Napriek tomu si raz odpil. Bol unavený a zodratý. V jeho kráľovstve žila klobúčka. Miloval krásne klobúčky. Divil sa, keď krásna klobúčka urobila salto. Bála sa? Nebála? Nikto nevie. Raz boli na svadbe hada a hadice. A bola tam aj krásna klobúčka. Totiž volá sa Violeta. Náš pes sa volá Patrik. Raz, jedného krásneho rána, Patrik vybehol a chcel si starý klobúk zobrať a hrať sa s ním. Pre pána Jána, kričí Violeta, keď starý klobúk aj s Patrikom zmyslí v húštine. Čo sa bude diať ďalej, to sa dozviete v ďalšej časti.